Prvé sobotné decembrové popoludne opäť naši hokejisti nelenili. Na Dubravskom zimnom štadióne si zmerali sily starší žiaci Hobby Bratislava proti súperovi z Partizanského. Prvá tretina bola z domácej strany priam ideálna. Po úvodnom oťukávaní udreli ako prví domáci. Puk do útočného pásma zaviezol kapitán domácich Vraštil. V dorážke sa predral Bobal a otvoril si účet stretnutia 1-0. Do prvej vážnejšej šance sa dostali hostia v 15. minúte. Vaňo však Pinčeka neprekonal. A tak zahrmelo na druhej strane. Minútu pred prvým klaksonom unikol Bobal, na jazde si vychutnal Gašparoviča. Dubravčania tak išli do kabín s dvojgólovým náskokom. V druhom dejstve síce gól nepadol, ale bolo vidno viacero zaujímavých momentov. Najprv sa k dorážke nedostal Halica. Na druhej strane sa po chybe domácej obrany dostal k strele z príklepu Vaňo. Pinček bol pozorný. Ten istý hráč bol šance o minútu neskôr, nameril však našťastie do Pinčekovej hrude. V 26. minúte sa opäť osmelili Dubravčania. Halica spomedzi kruhov vystrelil slabo, odrazený puk neusmernil do bránky ani kopal. Vaňo po dvoch premrhaných šanciach pre zmenu prihral. V tutovke sa ocitol Sapár, Pinček opäť čaroval. Ďalší výborný zákrok si pripísal Pinček v 35. minúte, keď vyrážal nebezpečnú strelu Tupého. Po druhej tretine sa stav nezmenil, domáci viedli stále 2-0. V tretej tretine najprv unikol domáci Vraštil, vymietnutiu pavučiny chýbali centimetre. Hostia zdramatizovali stav stretnutia v 45. minúte. Strelu od modrej čiary tečoval Beňak, znížil na 1-2. O 2 minúty neskôr mohlo byť už vyrovnané. V tutovke sa nepresadil Výborný. Pinček bol hrdinom. Nedáš, dostaneš. Z ničoho nič sa do nájazdu dostal domáci Vraštil, ktorý strelou od žrde zvýšil na 3-1. Domácim sa opäť ľahšie dýchalo. Dubravský kapitán bol pri chuti. Ďalšia jeho jedovka skončila v náručí hostujúceho brankára. Pinček na druhej strane vyťahol zákrok ako z NHL. Jeho lapačka zastavila už takmer istý gól. Hostia ešte vykresali iskierku nádeje kontaktným gólom Sapára, ktorý síce najprv Pinčeka neprekonal, ale následný reparádu zložil. 3-2. Keďže hostia už v závere z tlaku nevyťažili nič, domáca Hobba Bratislava porazila po bojovnom výkone Partizanské 3-2. Začali sme naozaj dobre, tú prvú tretinu sme vyhrali 2-0. Hráči dodržovali taktické pokyny, nerobili chyby, hlavne teda v obrannom pásme sa oproti minulým zápasom tá hra zlepšila. Dali sme 2 góly, no a postupne tým, že sme boli len 11, tie sily ubudali, ale chlapci to bojovnosťou zvládli, ten záver, čiže dá sa povedať, že sme utrpeli víťazstvo. A som rád, pretože to bolo po dlhšej dobe, takže dúfam, že chlapcov to povzbudí do ďalšej práce. Bolo to vidno od tej druhej tretiny, pretože celú prvú tretinu ste boli aktívnejší a od tej druhej tretiny napriek tomu po 15-minútovej prestávke už začali tlačiť tí hostia. No tak áno, tá prestávka niekedy viac ublíži, ak pomôže, tí chlapci boli v tempe.
No ale proste po tých 15 minútach, keď sedí v šatni, trošku stúhne ten hráč a zase aj keď sme boli na 2 päťky, hovorím, že tie sily ubúdajú, ťažko sa do toho dostávali, ale bojovnosťou sme to zvládli. A čím to, že ste hrali iba na 2 päťky? No tak máme veľa marodov, niektorí hráči sú zranení. Takže myslíte, že to sa hlavne podpísalo nad priebehom toho zápasu? Tak áno, no, určite to ovplyvnilo priebeh zápasu, že sme boli 11, ale no nič, tak je život, aj 11 musíme hrať hokej.